Všetkých vás pozdravujem, moje meno je Jožo Babiak a v tomto krátkom videu si ukážeme, ako si môžeme zakúpiť kredit na portáli education.com. Tento kredit je možné využiť či už pri platených konzultáciách alebo pri zakúpení nejakého vzdelávacieho kurzu, alebo tento kredit je možné potom dokonca aj darovať nejakej blízkej osobe, ktorá chce buď konzultovať na platených konzultáciách, alebo si chce potom zakúpiť nejaký vzdelávací kurz. Takže na úvod je potrebné, aby sme sa prihlásili na portáli pomocou svojej prezývky a hesla. No a po prihlásení sa dostaneme na hlavnú stránku, kde v pravej časti pri svojom mene máme položku, že môj kredit, ktorý je momentálne 0 a máme tam ešte aj položku kúpiť kredit. Takže klikneme na kúpiť kredit. A dostaneme sa teraz na stránku, kde si tento kredit môžeme zakúpiť dvoma spôsobmi. Buď si zakúpime kredit platobnou kartou, alebo si môžeme kúpiť kredit prevodom na účet. Prevodom na účet je to trošku dlhšie, kde ten prevod trvá niekoľko dní a kým vám pripíšeme vlastne tento kredit k vašmu kontu. Najrýchlejšia možnosť je potom zakúpiť kredit platobnou kartou a vlastne hneď po zakúpení sa vám tento kredit zobrazí priamo v časti Môj kredit. Vyberieme si teda, akú výšku kreditu si chceme nabiť. Minimálne je to 5 kreditov, teda to je 5 eur bez DPH. Maximálne je to vlastne 200 kreditov, teda 200 eur bez DPH. Takže ja si vyberiem tú najnižšiu sumu 5 kreditov. Kliknem na kúpiť kredit. Zobrazí sa nám okno, v ktorom zadáme číslo platobnej karty. Zadáme expiráciu platobnej karty. A z druhej strany platobnej karty zadáme CVC kód. Keď sme všetky údaje správne vyplnili, klikneme zaplatiť hneď. Ak bola transakcia úspešná, kredit bol úspešne dobitý. Takže môžem dať zavrieť okno a vidím, že skutočne môj kredit sa dobil o 5 kreditov. Takže toľko k zakúpeniu kreditu. Teším sa na vás pri ďalšom videu.